V tomto videu sa budeme zaoberať problémom, ktorý trápi množstvo žien po celom svete, a tým je inkontinencia. Inkontinencia je problém, ktorý je v súčasnosti stále stigmatizovaný, to znamená, ženy sa hanbia o ňom rozprávať. Udáva sa, že v staršom veku 6 z 10 žien trpí týmto problémom. Povieme si, čo to inkontinencia je, aké sú jej príčiny a ako ju možno terapeuticky rehabilitačne ovplyvniť. Inkontinencia je definovaná ako neschopnosť udržať moč, pričom najčastejšie rozlišujeme medzi stresovou inkontinenciou, urgentnou a zmiešanou. Inkontinencia sa môže vyskytovať v rôznych životných fázach a má výrazný vplyv na kvalitu života ženy a taktiež aj na jej psychickú pohodu. Existuje množstvo faktorov, ktoré môžu zvýšiť riziko vzniku inkontinencie. Medzi základné patrí tehotenstvo a pôrod. Je to preto, že počas tehotenstva sa telo ženy mení. Dochádza jednak k hormonálnym zmenám, zároveň k zvýšenému vnútrobrušnému tlaku vplyvom rastúcej maternice aj váhy dieťatka a pôrod, najmä vaginálny, vedie k oslabeniu svalov panvového dna. Starnutie. V priebehu prirodzeného starnutia dochádza k prirodzenému oslabovaniu svalov. Taktiež po menopauze dochádza k zmenám hormonálnej rovnováhy, ktoré môžu prispievať k oslabeniu svalov panvového dna. Hormonálne zmeny, najmä pokles hormónov u žien po menopauze, vplýva na panvové dno, nadváha, zvýšená hmotnosť a najmä zvýšený vnútrobrušný tlak môžu spôsobiť únik moču, a to najmä pri dvíhaní ťažkých bremien, počas kýchania alebo kašľania, a choroby a operácie z chorôb, najmä neurologické ochorenia alebo cukrovka, a operácie všetky, ktoré sa realizujú v malej panve, môžu ovplyvniť močový systém a tiež svalstvo panvového dna. Liečba inkontinencie je komplexná, to znamená, že sa zameriava na posilnenie svalov panvového dna. Najčastejšie ženy cvičia cviky buď kegelové alebo Mojžišovej. V súčasnosti máme k dispozícii aj prístroj BTL Emsella, ktorý predstavuje revolúciu v liečbe inkontinencie. BTL Emsella je prístroj, ktorý využíva opakovanú periférnu magnetostimuláciu, to znamená, že stimulácia elektrickým a magnetickým podnetom ide z periférie, teda zvonka. To umožňuje cvičenie aj bez fyzickej námahy. Stačí, že pacientka na danom prístroji sedí a tento prístroj spôsobuje kontrakcie svalstva panvového dna. A tým vedie k zlepšeniu kontroly nad močovým mechúrom a hlavne nad zvieračom močovej rúry. Terapia prístrojom BTL Emsella ponúka mnohé výhody, ako je napríklad bezbolestnosť a neinvazívnosť, to znamená, pacientka na prístroji iba sedí, nie sú potrebné chirurgické ani iné invazívne zákroky, a tiež rýchle výsledky, pretože mnohé ženy udávajú zlepšenie už po prvom sedení. U nás na Rehaklinike v Dudinciach uvedeným prístrojom BTL Emsella disponujeme, vďaka čomu sa mnohým ženám môže zdravotný stav výrazne zlepšiť, dokonca sa môžu uzdraviť úplne. A tým sa výrazne zlepší kvalita ich každodenného života.